Ahojte, ako som slúbil v ďalšej časti, hlavne pre krúžkarov, pre začínajúcich plavačkarov, táto časť bude o spôsobe, ako si pripraviť perfektné nadväzce, aby ste ich mali potom takto pekne uložené v takýchto návestovníkoch a vždy po ruke, keď odtrhnete háčik alebo zatupíte a potrebujete rýchlo vymeniť. Veľa ľudí sa ma pýta, ako dokážem vždy dosiahnuť takéto presné návesce, aby mi dĺžkovo takto perfektne sedeli na týchto zásobníkoch. Recept je v podstate úplne jednoduchý. Na vytvorenie takéhoto presného nadväzca do zásobníka s presnou dĺžkou potrebujete takýto viazač lučiek a takýto viazač háčikov. Ja už používam tieto dva nástroje už viac ako 15 rokov. Moje obľúbené, stále som ich ešte nezmenil, ani nezničil, takže vyzerá to tak, že 20 rokov bez problémov vydržia, keď sa budete o to starať minimálne len tak, že to nestratíte, takže vám to určite vydrží. Oplatí sa do toho investovať a je to hlavne veľmi veľký pomocník. Hlavne pre také drevené ruky, ako už mám ja. Čo potrebujem ďalej na to, aby som si takýto nadväzec zostrojil? No potrebujete hlavne silón. Tie nadväzce môžete robiť v ľubovoľných hrúbkach. Pokiaľ sa bavíme o nadväzcoch na biče, na bičovej montáže, na plavák, tak sú to hrúbky silónov od 0,08 mm, niekedy až do 0,16-0,18 mm, keď berú ozaj veľké ryby na bič, ktoré sa dajú aj chytať. Ale tie štandardné priemery, ktoré sa najviac používajú, a pokiaľ pôjdete na Západoslovenskú ligu mládeže, tak vám stačí desinka silón, ľudovo povedané. K desinke silónu potrebujete buď takýto háčik s dlhším ramienkom, alebo takýto účkový alebo géčkový háčik takého účkového tváru, taký širším ramienkom, pokiaľ berú ryby troška väčšie. Ale na tie plotičky je vlastne vhodný takýto s tým užším účkom a dlhším ramienkom. Posledná vec pred tým, ako začnete nadväzce viazať a ktorú potrebujete na to, aby ste potom ten hotový nadväzec niekde odložili, je zásobník na nadväzce. Kedysi sme mávali nadväzce na nejakých papierových kartónoch iba zachytené, všelijakých špendlíkoch, gumičkách. Potom sa vyvinuli takéto od Kolmiku, takéto zásobníky nadväzcov, ktoré sú síce dobré aj dnes a bez problémov ich je možné používať. A dá sa tam v podstate takto, keď sa na to pozrieme, majú tuto taký háčik a vlastne potom si zapichnem ten háčik na gumičku tam, kam potrebujem. A vlastne je tam daný. To sú z tých kratších. To boli takéto peračníky. Keď sme potrebovali dlhšie návesce, tak sme mali už potom takéto veľké knižky. Tieto veľké knižky tiež mali vlastne 4 stránky. Tiež sme tam mohli dať rôzne dĺžky návescov. Toto už je taký 40 cm, ak sa nemýlim, 20, 30, 40, áno. To je 50 cm dĺžka. Je to v dnešnej dobe ťažko zohnať, ale ešte som si jeden ušetril. Kedysi som si od Senzasu taký kúpil a mám ho dodnes, už je to tiež 15-20 rokov. No ale tie zásobníky, čím ďalej ten vývoj ide dopredu, tak niektorí výrobcovia tie zásobníky robia veľmi sofistikované, veľmi, veľmi šikovné a hlavne účelové. A jeden z príkladov je napríklad firma Preston, ktorá robí tieto zásobníky v takýchto plastových, uzatvárateľných knižkách, len dvojstranových. Sú tam magnety, čiže sa vám to neotvorí, drží to, potom sa to vlastne takto zacvakne. Pre mňa momentálne najobľúbenejší zásobník zo všetkých, ktorý sa vyrába. Funguje to na rovnakom princípe, akurát, že v tom zásobníku už nie sú gumičky, ale vlastne sú takéto trny,
v tých trnoch, na ten trn si zavesím slučku na jednej strane a potom podľa dĺžky, ako potrebujem, si zachytávam háčik. Na ten jeden trn môžem si dať buď jeden náväzec, ich je tu strašne veľa, alebo pokiaľ mám viacej typov háčikov, viacej dĺžok, tak mi tu vlastne vôjde niekoľko tých háčikov. Pri tých malých veľkostiach je to až 20 háčikov, ktoré sú z tenkého drôtu. Tie, ktoré sú o veľkosti 10 háčik, tak tam vôjde tak 10 háčikov, ale tie 20-ky, 18-ky, bez problémov 20 kúskov tam vôjde. To je takýto zásobník, ktorý vlastne tu má aj napísané, že aké dlhé návesce, čiže to už majú oni priamo v tom vyrazené, 75 mm až 225 mm. Je to taký ozaj, že univerzálny zásobník, ktorý osobne odporúčam každému, momentálne vyskúšaný a asi najlepší, ktorý som zatiaľ mal. No a teraz prišli vlastne na trh s obdobnou verziou a v rôznych dĺžkach, a čo je veľmi dobré, pretože nepotrebujete mať viacej takýchto zásobníkov, čo by ste museli so sebou nosiť, ale je tu takýto zásobník, ktorý tiež funguje v podstate rovnako, je to len zdokonalená verzia, je to na magnety, docela dobre to tesní a obsahuje to takéto modré plastové nosníky, na ktoré sa to rovnakým spôsobom uchytáva, na jeden trn na jednej strane a na druhý trn na druhej strane. Uchytené je to na magnetoch, dá sa to vybrať, čiže pokiaľ si to nechcete zašpiniť, vytiahnem si takýto jeden zásobník, ktorý používam či už na pretekoch, na vychádzke a tak ďalej. Zvyšok takto odložím a dám bokom. Takýto zásobník si viem kedykoľvek naplniť rôznymi háčikmi a potom podľa potreby tieto systémy len povymieňať. V podstate takto môžem mať jeden zásobník, dvojnásobné množstvo týchto mini zásobníkov, ktoré si tam na magnetoch takto vkladám, pekne tam držia a podľa vychádzky si tam len naplním a podoplňam potom už len tie plné zásobníky. Dá sa to kúpiť už aj dneska naviazané, takže komu sa nechce viazať, tak môže už mať aj hotové návesce. To je k zásobníkom. Tak a ideme viazať. Takže zoberiem háčik, ten umiestním do otvoreného zobáčika viazača. Keď ho mám zachytený, dbajte na to, aby ten hrot vám z toho netrčal. A tento drôt musíte dvihnúť takto hore. Áno, takže aby vám vlastne tento otvor zostal otvorený. Keď to máte takto pripravené, stačí, keď to odložíte bokom a treba si pripraviť slučku. Koniec silonu, obtočím si to okolo prstu, zachytím do tejto slučky, spravím jednu otočku, druhú otočku, keď mám hotovú, tento silon mi vbehne sem do tejto drážky, potiahnem a mám takúto krásnu slučku hotovú, ktorá mi presne pasuje potom aj do toho zásobníka. Koniec toho silonu, ktorý nám tu pretrčal, ten treba odstrihnúť. Ja som ho odkusol, ale vy použite radšej nožnice. Keď mám túto slučku hotovú, tak prichádza ďalšia fáza. V tejto fáze si musím vybrať, že kam to chcem umiestniť. Ja som si vybral vlastne tento trn. Na tomto trne uchytím slučku. Si to tam nasuniem, potiahnem a vždycky ten, pokiaľ chcem robiť takéto dlhé návesce, že chcem, aby mi to vyšlo sem, tak musím mať aspoň o 5 cm dlhší ten silón a túto ho vlastne v tomto mieste treba ustrihnúť. Tak a ideme na to. Takže máme slučku, máme pripravenú potrebnú dĺžku, slučku si zachytím na trn, tá tam už je, háčik mám pripravený a zachytený vo viazači háčikov, obtočím okolo drôtov, túto mi to už
pekne licuje a dám takto, oprem si prst o lopatku, aby sa mi silo nevyvliekol a idem obtáčam. Obtáčam to zvolna 5, 6, 7, 8 krát. Keď to mám obtočené, chytím ten silon, ktorý už vlastne držím, obtočím to okolo tohto drôtu, drôt zaklapnem, potiahnem, uvoľním a háčik je naviazaný. V podstate takto, aby ste videli, takto pod lopatkou mi to pekne ostane nadviazané. Zvyšný silom odstrihneme. Ja som ho odkusol. Tento tiež, aby mi tam nepretrčal. A spravím poslednú vec, že dám ho na trn. Dám ho na trn a na konci ho takto zavesím. Vybavené. Tak a ukážeme si to ešte raz. Háčik zacvaknúť a zatiahnuť koliečkom do klieštín. Odložiť. Zoberiem silón. Zo silónu urobím, na silóne si urobím takúto slučku. Raz, dva, zachytiť, potiahnuť, tak, prebytočne silón odcvaknúť, dĺžku, ktorú potrebujem, viacej ako je samotný zásobník, zachytím slučku na trn, natiahnem, zoberem viazať slučiek, si dám už do pozície, o tie dráty oprem silón, obtočím zase na stred tohto valčeka ten trn, kde to chcem uchytávať, no a brúško o lopatku a ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, áno, už či 7 alebo 8, to už je jedno, do drôtu zaistiť, potiahnuť, uvoľniť koliečkom, potiahnuť, vlastne tým potiahnutím sa to dotiahne a ostane mi takto pekne naviazaný háčik. Prebytočný silón odcvakneme, dám na trn a zavesím na druhú stranu. Takže pekný náväzec rovnakej dĺžky. Tak sme si ukázali, ako sa viažu náväzce. Keď sa vám to zapáči a budete dobre trénovať, tak potom aj takéto malinké háčiky budete schopní nadviazať. A takto si ich pekne potom nachystať do zásobníka. Ideálne na to, keď chodíte loviť s bičom, či už beličky, plotičky, alebo potom večeryby, pleskáče, kapre, tak potom treba mať vždy zásobník s kratšími a s dlhšími náväzcami, ako som vravel. Toto je taký univerzálny, do ktorého si viete dať aj tie kratšie nadväzce, pretože tam je viacej tých trnov, ale čo sa týka univerzálnosti, tak toto je skutočne zásobník s týmito magnetmi, ktorý silno odporúčam a je to veľmi šikovný pomocník. Tak dúfam, že sa vám táto časť o nadväzcoch, o viazači slučiek a viazači háčikov páčila. Natočiť toto video nebolo úplne jednoduché, ale dúfam, že keď si to pustíte spomalene, tak budete schopní odsledovať, ako som vlastne vrtel tými rukami. No a dúfam, že vám to pomôže. Takže nezabudnite na zásobníky a pokiaľ sa vám video páčilo, tak stlačte odber a like na konci videa, aby vám potom ďalší diel neušiel, pretože ďalší diel bude už o montážach. Ideme viazať. Takže vidíme sa.